Projekt Denivia Symbiotic Danielová symbiotická cesta vám prináša príbeh. Vojna so zápachom v autoklimatizácii, druhá časť. Problém, klimatizácia je tichý zabijak čistého vzduchu. Radoslav trávil v aute hodinu denne. Cítil, že vzduch je ťažký a občas ho premohol zvláštny, zatuchnutý zápach. Vôbec netušil, čo sa deje za palubnou doskou. Vo vnútri, brloch krutosti. Hlboko vo vlhkých útrobách výparníka autoklimatizácie vládol chaos. Nebol to len kútik vlhkosti, bol to brloch baktérií a plesni, v ktorej vládla krutá pleseň v maske chlapa menom Fúz. Fúzov zákon. Fúz miloval teplo a vlhkosť. Tu dole, moje milé baktérie a spóry. Tu sa darí našim alergénom. Rado si myslí, že nás prebije parfumom. Aká naivita, reve Fúz a ukazuje nám riešku ventilácie. Prvý útok, chemický poplach. Rado sa rozhodol pre rýchle riešenie. Kúpil chemický sprej. V celej klimatizácii nastal poplach. Fúzovi vojaci na chvíľu ustúpili, cítiac pálivý, agresívny zápach. Chemický úsmev, ale chemikália zanechala iba spúšť a krátkodobú ilúziu čistoty. Ach, tie chemikálie. Nič neudržia, len nám prečistia žalúdky, zasmial sa Fúz, hneď ako sa výpary rozplynuli, sú pre nás len vitamín. Ozónová bomba, Rado skúšal aj ozón. Ten bol účinnejší, vyhnal Fúza na pár týždňov, ale hneď ako sa Rado prestal venovať údržbe, Fúz sa vrátil. Lebo jeho domov, špina a vlhkosť, zostal. Nový bojovník, symbiotický čistiaci prostriedok. Rado konečne objavil Symbiotex, riešenie s probiotikami a prebiotikami. Bol to nielen útok, ale aj dlhodobá obrana. Príchod probioty, ako náhle sa Symbiotex dostal do systému, začala revolúcia. Probiota, malí, usilovní hrdinovia, začali upratovať. Prebiotiká sú naša potrava. My tu zostávame a budeme chrániť, spievali. Víťazstvo a trvalá čistota, s Fúzom preč a s probiotou, ktorá strážila brloch, Rado opäť dýchal čistý vzduch. Bol to tichý, ale trvalý triumf, vďaka symbiotickej obrane. Zdravie klimatizácie má na približne 6 mesiacov vyriešené. Koniec druhej časti. Autorské práva 2026 Daniel z rodiny Fajgelovcov, Denivia Digital. Vymyslené a vyrobené na Slovensku. Všetky práva vyhradené. Kontakt digital@denivia.eu. S úctou, Daniel z rodiny Fajgelovcov a Symbiotex.